Pane Bože, neuveď nás do pokušenia a zbav nás tohto prekliatia. Prosím, prepačte. Pán Staško. Dozviem sa konečne, čo je s dcérkou. Mohli by ste nás nechať na chvíľu o samote? Som psychiater a potreboval by som vašej dcére položiť niekoľko otázok. Vrátim sa. Želka, otec sa ťa dotýka často? Áno, odkedy umrel maminka, som to jediné, čo má. A občas si k tebe aj lahne? Len keď nemôžem spať. Veľmi ma miluje a ja jeho. To viac ma trápi, čo robím poze o chrbát s Maťkom. S Maťkom? Kto je Maťko? Môj priateľ. Spievame v gospelovej kapele. Ale najhoršie je, nikdy sa necítim tak blízko k Bohu, ako keď... Ako keď sa s Maťkom milujete? Áno. Ako je to možné? Páchať smrteľný hriech a pritom prežívať viac, ako keď sa modlí. Pretože máš panický strach z toho, že otehotneš. Máš pocit, že páchaš hriech a tehotenstvo je trest. A nie? Ocko by neprežil, keby prišiel na to, čo vystrajam. Prosím ťa, zdravý sex nikdy nie je hriech. A navyše je úžasné, že si našla niekoho, s kým je to také krásne. Pretože to, čo robíte, je úplne normálne. A normálne je aj to, že berieš antikoncepciu. Akurát, čo je tak trošku cez, je tvoj panický strach. No a že si kvôli nemu ochotná zajsť tak ďaleko, že sa takmer otráviš paracetamolom. Tak, pretože okrem panického strachu je to tvoja jediná diagnóza. Ale Ocko, vy nič nepoviete, prosím. Želka, nemôžeme mu klamať. No, pokiaľ sa nás opýta, musíme mu povedať pravdu. Ale pokiaľ sa s ním o zdravej sexualite porozprávajú dvaja doktori... A ešte jedna zdravotná sestra. Tak v tom by bol čert, aby to nepochopil. Dobre? No a my pátrame ako Sherlock Holmes, že či ju neznásilňuje fotár. A Želka mala zatiaľ len zdravý sex. Zdravý sex a nezdravý vzťah s otcom. Tlačí liekalera, aby do hlavy, že sex je zločin, za ktorý môže skončiť v pekle. Až kým mladá neprepadla panike. Debil. Jelka. Mama? Otec, poď. Pane Bože, zbav nás prekliatia. Pán Staško. A nevyžeň z raja. Pán Staško, prosím vás. Drahocennú matku. Pán Staško, pán Staško, stačí. Ja. Potrebujeme sa s vami normálne porozprávať. Pán Staško. Už som počul dosť. Duša mojej dcery je chorá. Naopak, Želka je jedno zdravé, mladé, normálne dievča. Jediné, čo je nezdravé, je to, ako emotívne pristupujete k zdravej sexualite. Pán Staško, my sme si mysleli, že ju zneužívate fyzicky. Ale vy ju týrate psychicky. No dovolte! Vy sa tu modlite k Bohu, aby vám odpustil. Pozrite sa na ňu, aká je celá vyklepaná. Robíte z nej hriešnicu len za to, že má proste nejaké zdravé fyzické túžby. V 16 rokoch! Nie, ja zistím, kto ti to urobil a pôjde sedieť. Nesmieš, Ocko, lebo si niečo urobím. Zabudla si, že ublížiť sám sebe je najväčší hriech? Ale ona si už oblížila, vy to nevidíte. Skoro sa otravila paracetamolom kvôli tomu, že vaša láska ju dusí. Vy ste sa ocitli niekde, ja neviem, v stredoveku, pri hone na čarodejnice. Pane Bože, ja ťa prosím, aby tento Pako sa niekedy spametal. Pako? Áno, Pako, ja som si myslela, že môj otec je najväčší debil pod slnkom, ale... Johana. A pán Staško... Ja sa veľmi ospravedlňujem za kolegyňu, ale... Obaja sa za kolegyňu ospravedlňujeme. Mala pravdu? Som debil? Nie. Nie, si môj najmilovanejší Ocko. Len sa už nehnevaj, že som sa zamilovala.